Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa usadte vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. A pokiaľ by si chcel rozhovor vypočuť celý, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo. Pohovka! Povedz mi, kde podľa teba nastal ten zlom, že, lebo však ty si bola tanečníčka, mala si nejakých svojich followerov a tak ďalej, ale že kedy prišiel ten hype? Alebo čo bol ten hype podľa teba? Ja neviem ani, že čo ľudia berú ako hype. Lebo niektorí povedia, že som stále v hype. Ja si myslím, že... Ja neviem, akože začala som byť vnímaná viac. Podľa mňa... Dávam tomu, že rok alebo 2 dozadu, podľa mňa. A to bolo čisto také, že... sa delili tí moji ľudia, že polovica ma poznala cez tancovanie a polovica... Môžem tu hrešiť? Jasné. Polovica cez Čiže to bolo také, že pol na pol. Ale mňa asi viacej dal do povedomia, že moja povaha, podľa mňa. A od toho sa mi začalo odvíjať všetko. Jasné. Ale ja nemám ako keby, nikdy som to nerobila pre tú nejakú slávu, že ja som proste... Lebo mňa sa to všetci pýtajú a ja nemám na to žiadnu odpoveď. Jasné. Lebo ja som proste natáčala ako každý. Akože v mojom veku to robí proste každý druhý človek. Robí si videá, fotky, všetko možné. Takže čiže bolo to v podstate o tom, že si bola sama sebou a ľuďom sa to páčilo. Kebyže ti dá niekto na výber, hej, že môžeš ísť do nejakej show, ktoré na Slovensku máme cez... Reality show, hej? Áno, cez Survivor, Love Island, Farma, Tvoja tvár znie povedomé, Let's Dance... No ne, to ti nedám túto možnosť, lebo si vybereš. Tak ktorú by si vybrala, okrem Let's Dance? No ja som hejter strašný tohto. A ja tak preto sa pýtam. Som veľký, ale akože... Ja neviem, mama ožeň má asi. Akože bez srandy, úplne, že úplný bizár, že keby mám ísť do toho dna, tak idem do úplného dna. Do úplného, hej. Lebo napríklad Love Island, akože mne sa páči Love Island, keď podľa mňa to je také, že sa ukážeš, aj to celé o tom, jak vyzeráš a to už úplne stačí, si tam v plavkách, akože neviem, o čom celá tá show je stavaná asi na tom. O tom, no. Lebo podľa mňa tam žiadna láska, akože dobre, niekomu to vyšlo, super, ale ten koncept samotný, že napríklad ja by som vedela ísť do Love Islandu, ale potom tam je 1000 vecí, čo tam robia, čo nechcem robiť. Takže je to také, že tým pádom asi nepôjdem, takže a neviem, a Farma mi príde už úplná stoka. No ty si teraz nahrala dokonca aj pesničku a ideš robiť album alebo EPčko alebo také niečo? Idem robiť album. Album, hej? Hej. Dobre. A ideš vlastne celý ten štýl hudby, bude že rap, hip-hop alebo ideš do tanečna? Tam bude taká všeho chuť. Bude tam aj veľa hostí, akože bude to tak spravené, že podľa mňa každý sa v tom nájde. Ale nebude to úplne, že trap, ani ulica, lebo to nie som ja. Čiže veľa ľudí to od mňa čaká, kvôli môjmu výzoru a prejavu, že som papula, tak budem akože áno, na jednej strane. Hej, že veľa ľudí na jednej strane áno, ale na druhej, keď to berem ako hudbu a umenie, tak nie je to úplne moja šálka kávy, čo sa mňa týka. Takže nie je to to, čo chcem úplne dávať von. A čo je napríklad taká hudba, ktorú si že pustíš, že čo je taká tvoja srdcovka? Veľa ľudí sa mi čuduje, ale ja ani voľné chodím, keď nemusím. Proste, že mám rada tú samotu, že ja som extrovert v mojej práci, že ten tanec, aj toto všetko, že musím byť. Áno, ale viem tak prepínať tieto moje osoby. A koľko máš osôb? Ježišmarja, to neviem, či je dobrá téma. Nie, ale tak myslím, že ako keby, keď som sama so sebou, to mi to vyhovuje. Ja to potrebujem práve, že. Chápem. Čiže ja ani nedokážem s niekým, že žiť. Ako keby mám s niekým fungovať. No a toto je moja otázka, že si ty vlastne rok a pol, čo ťa ja napríklad evidujem. No tak to nejako je. No a ja ťa akože evidujem dosť aj cez Cynthia, tým, že si robím aj veci a ona mi presne milujem, keď napíšem Cynthii, že Cynthia, prosím ťa, urob to. Neurobím, lebo Nina nemusela. A ja, že ja sa zabijem, proste to bolo včera, ja viem. Áno, ja viem. A Nina nemusela. Ja, že ja tam dojdem medzi tie dve normálne. Ale ja som tomto iná, ja to musím vysvetliť, lebo ja som veľmi... Ona je, že naozaj tá typická influ, že toto je robota, toto proste je jej gro. Ja som taký hejter, ja mám toľko podmienok, ja mám 16 strán, čo spravím, nespravím. Chápem, čiže u mňa je to iné. Chápem, no. Ja to musím vysvetliť, že proste ja fungujem úplne inak. Prosím ťa, môžeš? Že niekto napríklad neschladá jednu blbú podmienku, ja to celé zruším. Ja sa s tým vôbec akože nestarám. Áno, a ona mi presne hovorí, tak ja to zruším. No nezrušíš, to mesiac to riešim, to mi je ľúto, dám to do pohody, ale... Ale nie, to je akože, mne sa to páči, keď si vieš proste nastaviť tieto veci, len presne to je tým, že tvoja ako keby domena je tanec, podľa mňa,
Ja sa nechcem zapredať. No, hej, chápem úplne. Je to privilege, pre mňa strašne tento život. Ja nemôžem, keď influenceri nadávajú na to. Akože ja tiež nadávam veľmi, akože ja som taká nasratá stále. Chápem. Ale na konci dňa by som nikdy nemenila. Jasné. Nikdy. A proste neznášam, keď niekto je nevďačný v tomto. Keď rieši peniaze, akože jasné, každý má nejakú hodnotu aj všetko. Jasné, čak. Ale aj keby mám zarábať z tohto, že centy, tak aj tak by som to spravila, pretože napríklad ja som typ, že ja nechcem chodiť do roboty. A podľa mňa nikto nechce. Nech mi nikto nehovorí, že Ježišmária, že som rozmazaná, nikto nechce podľa mňa. Nikomu sa nechce 10 hodín sedieť niekde. Keby si ma človek vybrať, tak všetci viem, čo si vybere. Jasné. Takže akože ja som bola vďačná aj za to. Mňa to brutálne vtedy potešilo. To je super. Lebo to bola vtedy moja mesačná výplata, čo som mala, keď som chodila na brigádu, kde som od rána do 3. po obede robila zápasom. No, ja som aj si robila, že Sinsei, že v obchode, kde som bola iba, že v sklade. Nebola som ani, že v obchode. Nebola som predavačka nič, že som proste iba skladala veci. A nebola to zlá robota, akože bola, že ľahká. Jasné. Platili v pohode, akože na to, čo som robila. Aj mi vyhovovali, že to bolo také, že fajn, to mi vyhovovalo, len mňa ubíjalo. Ja som bola, že psychicky na dne vtedy, lebo som si povedala, že nevyužívam môj potenciál. Ty si došla do toho štádia, že došla si za niekým? Nie, nikdy. Alebo teba niekto ako keby oslovil? Hej? Lebo ja by som nevedela so sebou žiť. Akože je to také, že veľa ľudí povie, že mám si za tým ísť a mám si akože sa dobíjať, ale ja si poviem, že neviem, čo mám mať, budem mať. Takže ja som vždy iba čakala. Že čo príde? Ja som nemala žiadny plán. Ja som bola taká, že buď sa mi to udeje v živote, alebo nie. No ty si bola napríklad teraz, čo ja viem, že vy ste mali vlastne s Grímom, že ste chodili normálne, že po kluboch a ty si robila tanečnú show a on hral. Čo ja si hovorím, že prvýkrát, keď som ešte že čo to je, a ja som si to povedala. A ja som si to povedala. A potom presne po prvom hovorím Grímo, že jak, a on, že brutál, toto a to. A ja, že to fakt mám, akože, lebo reálne je to o tom presne, ale ľudia si presne povedia, že však čo dojdeš, iba sa odfotíš, ale to vôbec nie je také ľahké. To proste vôbec toto, čo sme začali robiť, hej, tieto kluby, tak to tu nikto nerobí ako tanečník. Lebo ja nie som interpret ešte. Takže ja som chodila, že ja som mala jeden track. Áno. Nič viac. No. Ale akože kluby ma brali a ja som napríklad bola hrozne, to môžem povedať úplne už teraz nahlas, ja som mala hovno v ríci, jak som bola vystresovaná z toho, že ja som si povedala, že tam bude 5 ľudí. A mi to bolo akože jedna. Som bola taká, že ja budem rada. Jasné. Len je to pre mňa úplný že skok, že zrazu napríklad mne strašne vyhovuje takto žiť, ale nie je to pre každého. Jasné. Lebo všetci tak chcú žiť, ale ja vždy tvrdím, že keby si so mnou vymenili kožu na mesiac. Nie je to také ľahké tak nie každý by toto zvládal. Lebo ja som taká povaha, že ja som s tým povedať, presne. Ale dobre, a si ten typ, že akože povedal si, že si prchka a vieš teda akože povedať, hej, ale vieš, aj keď sa pomýliš alebo spravíš zle, že dojde sa povedať prepáč. Lebo ja napríklad mne to robí dosť veľký problém. Ja kedysi som bola taká, ale áno, už hej. Lebo vieš, hej? Akože moc sa nemýlim, ale ne. Ale akože keby niečo sa mi udeje s niekým, tak ja viem akože si uznať chybu. Že s týmto vôbec nemám problém. Čiže zas takéto ego zas nemám. Takže... A keby si mala povedať 3 svoje najlepšie vlastnosti, čo to je? Ja poznám 3, čo sú že v pohode za mňa. Že normálne si vieš si mi povedať 2 vety. Ale zvyšok, lebo je to také, že keď to vidím online, keď som to videla online, tak som bola veľmi taká z nich, že nikdy som akože nebola z nich nadšená, že je to môj vzor vôbec, ale ja som vedela mať rada nejaké, že som mi ľúbili, že ako žijú, aký majú prejav, taká som bola s nimi, že sú super. A mala som tu česť sa s nimi stretnúť a mala som tu česť ešte aj kedysi, keď som bola taká známa a vtedy sa chovali ku mne úplne inak, ako napríklad dnes. A napríklad to mne veľa ukáže, že kedysi som bola pre nich, si pamätám, keby, že dobre, že na mňa neodpluli. A teraz, že iba ich pety mi trčia z víci, doslova. Že no, Čajka má štýl, ale nevie dobre tancovať. Dobre, tak štýl mi to viacej zažere. Proste je to také, že vždy to musím nejako vykompenzovať. Takže musíš mať proste viacej toho. Jasné. Čiže nedá sa to postaviť iba na tom, že si oddriluješ tanec, ale musíš podľa mňa to v živote nikdy. Keď chceš robiť aspoň to, čo robím ja. Lebo proste pre toho lajka, človek, čo sa nevyzná, má rád na pohľad, ako to vyzerá celé. Aj ten prejav, aj všetko. Lebo je to také, že všetci, čo má akože toto judgeujú a tak keby sa postavia na stage miesto mňa, sami za seba, lebo tým, že ja som v skupine. Keby som v skupine, mi to úplne jedno. Jasné. Ale ja tam idem, že iba s mojím menom, ja sama. Máš nejaký taký, že vysnívaný feat, že s kým by si chcela? Mám a všetkých dám. takže mám, no. Takže na koho sa môžeme tešiť, povedz?
teraz možno poviem úplnú blbosť, ale ty na mňa pôsobí, že si oveľa viac rozumieš s mužskou energiou ako so ženskou. Určite. Je to tak? Že, a to, že to povieš, som pick me, ale ja mám viacej mužskej energie. To je také, že... Aj ja. S mužmi neviem, je to príde také, že... Prirodzenejšie. Áno, lebo nič zlom, nič proti ženám, ale z mojich skúseností, aj som sa bavila so ženami, čo aj boli, aj známe. Vždy tam bude medzi nami proste niečo viac. Úplne mi to príde, že ja nemám chuť sa pretekať, mňa žiadne nezaujímajú. Ale sú typy žien, ktoré sa bavia s mužmi len preto, lebo si myslia, že ja neviem, majú tam väčší potenciál alebo niečo, hej? Že, a toto je podľa mňa, že vieš rozlišovať na prvý pohľad, že vieš odhadnúť človeka, že proste, že keď dojde do partie, tak si povie, že fú, toto ne, alebo toto áno. Hej? Podľa mňa je brutálne vidno, že kto má aký zámer. A ja si myslím, že mám akože dobrú intuíciu. Aký je tvoj názor na backstage? Treba ich tam pre tých, jasné. Oni sú proste jak ovocie na tácke. Oni to vedia. Akože pre mňa sú vtipné, lebo toto bez nich hrozne. Oni sú také, že oni by vyfajčili aj mne. Im je úplne jedno, kto si. Im stačí proste, že prestíž, peniaze, reper, fotka, fúknuť, jak povedal Luka. Proste zažila som ich a sú smiešne. Ja taktiež sa s nikým nechcem stretnúť na základe, že mi napíše, lebo mne píše akože jak každej čajke, veľmi veľa mužov, čo mám akože si vyberať z čoho, takže to vôbec nechcem takto robiť. A ja fungujem len, že s kým sa stretnem a stretávam sa proste s 5 ľuďmi. Dokopy, hej. Neviem, akože je to náročnejšie pre mňa, ale akože nie je to také, že... Skôr som taká, že nechcem tomu teraz dávať nejakú No, podľa mňa váhu. Ty si teraz úplne užívaš tú samotu, v ktorej si. A nechcem sa úplne seknúť, lebo ja som aj taká povaha, že keď si niekoho tak, že odchytím a že tak ja viem byť veľmi oddaná, až sama sebe škodím. Nedávam seba na prvé miesto vtedy. Lebo nikto nevie pochopiť, že ako som sa dostala na stage k nejakému reperovi, že si myslia, že som si to proste doslova alebo že som fakt to myslia tí ľudia a napríklad toto je pre mňa najhoršia krivda, lebo ja som taký opak tohto celého. Ja mám také zásady, že by som v živote toto nespravila pre niečo, v živote. Ale akože je mi jasné, že je to závisť, lebo... Tak je to najľahšie povedať, že áno, a ľudia nevedia si priznať, že proste som tam, lebo niekto ma možno cení. Takže vždy to bude o tom, že som čajka, tým pádom som si to musela vyjsť, lebo všetky to chceli, ale prečo mne to vyšlo. Ale ja to tým ľuďom proste nechám, lebo ja som si, obhajila som sa asi dvakrát, to bola jediná vec, čo som si povedala, že som so žiadnym reperom. Není jeden. Je veľa krásnych žien, ale z nich nejde ani hovno. To je také, že sú pekné, ale nič ti nerobí. Že tá ich krása nestačí. Počkaj, teraz ti dám. Tu nás sa cítim niekedy byť úplne, že nepochopená, že zároveň milujem tých ľudí a tí, čo milujú mňa, ale na druhej strane furt mám pocit, že som nepochopená v toľkých smeroch, ale nikdy nebudem pochopená. Už tak za 5 rokov možno. Chápem, že ako keby to, čo robím ja, je pre ľudí strašne scestné, akože to je úplne, to záleží na detailoch. Mne stačí napríklad iba moje fotky, príklad. Že fotky v plavkách, tak. Mne to príde, že proste v Amerike čajky, čo toto robia, každá. Že ja by som tam bola nikto. Vôbec úplne nevýrazná čajka. Bo ja keby chcem, tak ja sa uživím do konca života už tu, v pohode. Jasné. Ale mňa by zem. Čiže ja musím, ja vždy prekonám nejaký cieľ a ja si dám ďalší. Čiže ja raz dojde, že ja odídem na 100%. Ja tu nebudem navždy. Neexistuje. Ja keď si odrobím tu, na čo potrebujem, tak ideš ďalej. Lebo ja toto berem tu na Slovensku ako takú generálku moju skúšku. Prestupná stanica. Že sa tak chystám. Ak ťa zaujíma celý diel a chcel by si počuť odpovede na trochu pikantnejšie otázky, alebo by si chcel vyhrať darček priamo od nášho hostia, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo, kde sa dozvieš všetky informácie.